мною упокоювали. Так розумієте моя, ну, гаджовки. Але вам так повім, не скажіть, хлопці, як паркуватися місто. То те квалітне обсадене, а остате припостігнутих. Я себе так трафила моєго шаленого, teraz уже так презлякла. Хлопці, утримамо. Та ти лемшес до доктора, а оце че od tragedii na povale obešil, tragedija 2. Ucekala ja doma, zapomna i gači do doktora. Prídem doma, patrím do povale, nikého nebolo. Ta som sebe vydýchla, chlape, ktorý mamo. Dik perší apli starý do pivnici vyšie. No nezabijete ho, tak som ho strepala. Kozmodis na ňo štrelil, hej, gačovky mojo. No, mamička s deťami, to vašo, to te 3. A ten vedľa to bocian váš? Vyhovujúci, bo väčšinu gačovky len 2 deti a vy 3, tá dobrý bocian. Prajem ti toho roku ešte 2, moja zlata, hej. Bože, neváce, že my veľa deci máme, no, keď gačovky rodziť nechcú a my už nevládzeme, moja zlata, hej. Vy ste mohli zachrániť tento štát, ale všetky ste krásne. Vy, pani, nerobíte na sociálke. Hej, to tá blondínka, nerobíte? Sem tak usudzujem, bo máte ofinku do jednej strany od ventilátora, moja zlata, hej. Aj kalab máte, aj nohy prekryžené, jak v robote, kávu pijete a nič nerobíte, moja, hej. Mne furt papíre odnasejú a potvrdenia, ale inači ste veľmi pekná, gačovko, hej. Prídem na pondelok, potreba mi nosiť, bo sa chodím podpisovať, hej. Šumná, jak pupčatko. Že by vás toho roku mandolinky obchádzali a voda nesplúkala, dobre moja? Sadzila si, či nie? Už nesadzíš, ty len do Teska, nie? Co bude sadziť, keď my pozbírame, gačovky moje, hej? I gačovia. Ale teraz, bandurky, už teraz skončia, ideme na kukuricu, hej? Minule na šandári naháňali, tam sú, pozdravujem vás. Policaj, ešte jeden chyba, aby ste boli 3 byť 2 v jednom, hej? Pán Šandár, nehutorím nič, bo me doraz bere, hej? Ale šumný ten maľučký. Keby si sa, pán policaj, si ešte v službe dlho. Dneska by sme sa mohli pomilovať na orange, orange, to znáš jak? Že ty budeš ležať do postele a ti budem celú noc nedostupná, dobre? Pokiaľ ulapíme spoločný signál. Šumný to malý šandárik. Isto by som všetce večer nezliekla, isto. Taký chlop maľučký, no. Dobre, moje reklama končí, nasleduje krutá realita. Pani moderatorka, poď na červený koberec, najďakšie fajne špíska. I tebe oblíkla to tá drahuška? Áno, aj mňa obliekla drahuška. Šumná moja, čisto erotická, vidno cena proporcie. A tebe kto navrhol model? Tá ja len, čo ulica, kontajner dá, moja zlata, hej. Ale už teraz som sa zoznamila s drahuškou, tá si taký dám ľahkovzdušný, nepriepustný, a že by sa veľa zmestilo, keď kradu spícem. Poradím ti hodváb, keď chceš. Koho? Hodváb. To kto? To je taký materiál. Ten tak volá. A možno aj on sa volá pán hodváb. Volá sa hodváb. Nie, nepchápi. Nevadí. On musí vykonávať svoju prácu, takže musí byť prísny. Prísny, no však tak pôsobí, aby som sa ho zľakla. Ale pozri na toho šandárika, toho by si zľakla maľučkého. Nie. Ten pôsobí jak balsam.